Ahojte, dobré ráno, devčatá. Sme radi, že ste prišli. Dnes máme komplet... Kvôli vám máme aj takú celoranku. Áno, čo ľudia považujú za sexy, a to aj kvôli novému videoklipu k titulnej skladbe Cukry Luky, ktorá... Koľko už má zhliadnutí? No myslím, že okolo 180 000. 180 000. Tak čo považujete vy za sexy? Joj, veľa vecí, ale neviem, či sa to v rannej show dá. Ale je jasné, že sa dá. Vynechaj vulgarizmy, aj to pôjde. Nie, no tak neviem. Sexy je napríklad... Baška v tom klipe a tuto Zuzka Šebová. A Zuzka, áno, naozaj výborná. Dobre, Aj Miško je veľmi sexy. Aby bolo jasné, je to recesia, je to jedna veľká recesia. Áno, jasné. Ale je to aj také zrkadlo niektorým typom ľudí. Je to tak. Je to paródia na niektorých ľudí, áno? Je to trošku taká akože jemná, funky kritika spoločnosti dnešného, konzumného, mainstreamového sveta, čo frčí na Instagramoch a všade možné na sociálnych sieťach. To, ako sa babi radi predvádzajú a tak. Ale myslím si, že je to veľmi, veľmi príjemné. Keď človek má nadhľad a humor v sebe, tak naozaj sa dokáže na tom veľmi dobre zasmiať. No, už teraz sa smejeme, ale to je veľmi príjemné. A presne si povedala funky, čiže o tebe je známe, že si funky taká, a ty, Ema? No, ako si to prijala? Pre mňa je toto trošku úplne iný štýl, že ja som není moc funkoidná. Ani nebudem asi takú tvorbu robiť, ale bola to sranda aj nahrávanie a hlavne ten klip, keď sme natáčali, že bolo to niečo úplne mimo, že mňa, tak ani ty sa tak nevrtíš. Áno, to je pravda. No. Že to bolo také fakt, že prehnané, že... Tiež až tak neafektujem, no. Že to bolo také trošku prehnané, ale bola to sranda práve tým, že... Dano Dangle bol režisérom tohoto klipu, čiže s ním je asi tá spolupráca vždy o veľké srande. Tam sa muselo veľa smiať, veľa hluku byť okolo toho. Áno, bolo dosť. Aj sme si vymýšľali, veľa vecí sa tam ani nepoužilo, tam sme sa skoro pobili. Ja počkaj, nedalo sa použiť. Zámerne ste sa pobili, Akože, alebo áno, scenári? Tam bolo veľmi veľa dobrých vecí a natočených, ale tak tam bolo treba dať všetko, takže veľa vecí dostupných asi tam nebolo, keď sme sa fakt, že skoro pobili, že pre kameru. Ale bolo to super, bolo to naozaj. Bol tam Kúko, to bolo tiež super. Áno, tak Kúko tomu dal ten veľký nadhľad, lebo naozaj, keď sa človek započúva do toho textu, tak má nad čím rozmýšľať, takže je to naozaj super. Bol prerábaný asi na 4 krát, lebo museli by sme to trošku vypípavať asi. To sa stane. Ale v konečnej podobe je to naozaj veľmi, veľmi fajn. A tešíte sa na filmu Cukry Luky? Ja sa veľmi teším. Ktorý bude 20. apríla už. Ja sa tiež teším, no. Aj sme sa tam zahrali, takže som veľmi zvedavá, že v konečnom vlastne strihu a celkovom tom to uvidíme, takže... Vy ste to ešte nevideli teda? Nie, vám to nedali kúknuť? Ešte nám to nedali A kúknuť. tak ja som tam zahrala takú No však to je jedno si tam, vieš. najmenšiu roličku, jednu maličku. Takže asi by som ani nemala nejaké práva to vidieť, ale teším sa na to veľmi, no. Super, dobre, poďme ale možno, keď už sme hovorili o tom, že to je taká nejaká kritika spoločnosti, tak vy ako vnímate presne to, že dnes naozaj toto je dôležité, že dnes je dôležitejšie kvôli tým všetkým lajkom robiť čo najlacnejšie veci svojím spôsobom? Tak mňa to veľmi zaráža, že dievčatá dokážu doma pred zrkadlom cez či Instagram alebo Facebook alebo aké iné veci zarábať strašne veľké peniaze. A to je pre mňa úplný taký absurd, že tak poďme sa všetci maľovať doma a špoliť pery a buďme strašne sexy a zarábame peniaze a nič nerobme. Tak neviem, že kam by táto spoločnosť spela potom, ale tak dá sa tým niekedy celkom dobre inšpirovať. Mňa bavia také veci, keď robia nejaké masky alebo nejaké naozaj umelecké veci. Tak to je dobré, ale inak čo ja viem. Je to zarážajúce naozaj, že vyslovene za takú lacotinu sa dá z toho perfektne žiť. Muž, ty to ako vnímaš? Ja som myslela, že náražaš skôr na ten hejt všetok, čo tam je. Tak to je ďalšia vec. Vieš, to ide ruka v ruke. Vedeli rozprávať. Však jasné, vyber si hejt, No možno aj tak to. povedz ty o tom. Ja si myslím, že to je smutné. Že to je dosť smutné, že to, akú má človek moc, alebo ako sa cíti, že je mocný za tým počítačom a napíše a v podstate ani nemusí. Ja to vlastne nechápem, že na čo to robia ľudia. Na čo si s tým strčujú život, no ventilujú sa tam a presne toto ja nepochopím, že, lebo my si to čítame ako vždycky. Áno, si to čítate? No jasné, My podľa si mňa to každý. nečítame. Prečo si to čítate vy? Lebo sme tam 24 hodín denne. No. A Lebo je to takéto taká sebareflexia aj niektorým spôsobom, A hlavne, keď to napíšu na ten profil náš,
A nie, že pod nejaký článok, ktorý neviem ani kde prišiel, ale pod ten náš profil, tak je to také, že proste hneď. Ale vieš, čo je najväčšia sranda, že ľudia naozaj, ale to je tá forma komunikácie, lebo v reálnom živote by sa ti málo kedy stalo, že niekto príde za teba a povie, ty si taká, Možno, že dovidenia. ťa práve Hej? ten človek objíma, že jak ťa má rád, aké si Vieš. super a príde domov a napíše niečo zlé, vieš. Hej, tak neviem, či je to nejaké také, že povyšovanie sa nad teba, že tak ty si v telke a ty vyzeráš strašne šťastná, tak teraz ti ublížim vedome, lebo ja proste práve nemám dobrý deň alebo niečo, tak príde mi to veľmi zvláštne. Lebo my sa snažíme rozdávať radosť a smiech a tanec, aby sa ľudia bavili, robíme to pre nich, tak neviem, prečo nás za to nemajú radi. Najväčšia sranda je, že nemusíš byť ani v telke, nemusíš byť ani verejne známa, ľudia si to už robia Stačí, že navzájom. vidieť, že si spokojná. Áno, to je A to je veľmi Navzájom. zlé, vieš. To sa nenosí, vieš. Alebo no. ešte začalo byť celkom teraz cool, keď hociaké video, nejaké vtipné pre zábavu, čo má pobaviť ľudí a ľudia v tom hľadajú to najhoršie, že akože je tam mačka pri dieťati a ľudia už idú posielať sociálku na nich, že preboha, ako Že môžete mačka. pustiť mačku k To sa stalo dieťaťu. aj mne, vidíš to? Bola som tehotná, vedľa mňa bola mačka, bolo veľmi zle. No. Lebo každý sú odborníci na to svoje, akože je to také No, trošku ale vy ste odborníčky na to, čo robíte, vynikajúco spievate, viete perfektne baviť ľudí a úplne perfektný funky klip sexy ste urobili, takže milí priatelia, ak máte záujem, nech sa vám páči, yeah. zavenite sa na dievčatá pozrieť, aby k tým 100 000 niečo kliknutiam pribudlo ďalšie, pretože je to recesia, je to zábava, A je to taká sranda, paródia. chcú vás baviť, tak sa Zatancujte bavte aj si. vy. Presne tak. Ďakujeme dámy veľmi pekne. Naozaj, ďakujem, že ste prišli.